Upozornenie, v tomto videu sa nachádzajú nepekné slova, takže si dávate na to bacha, kde to kúkate. Enjoy! Nehaj ma. Žiješ? Áno! Čo? Pič! Takže čaute ľudia, moje meno je Dak a vítam vás z ďalšieho videa z Minecraftu. Dneska to bude zo serveru Hypixel z minihry Skywars. Je tu so mnou. Herkules, čaute. Je. OK, stopnuté. Idem nás napojiť. OK, už sa nachádzame v hre. Aj to Insane mod, lebo tento tuto dal, že Insane mod. Áno, lebo Insane mod je super. Jak ja, že? No. Ale tú dolnú čestku mi prosím ťa nechaj. Áno. Tu máš helmu. Ďakujem. Nemám kit rovno s helmou. Pozri sa, čo mám ja. Pozri sa. Počkaj. No, ukáž. Ja mám Stone Sword Sharpness 1 a Luke Power 3. Ja Enchanty a Mage Sharp 2. Ja mám Luke Power 3. Power 3, vole. A ideme do boja. A není počuť zvuk z hry, ale to nevadí. Oh. Ježiš! Kámo, on mi ubral polku hápka. No, on má Luke Power 3. A čo mám ja? Máš 3? Áno. No tak toho zabij. Však počkaj, ťažím drievko. No, Všetko má svoj čas. všetko má svoj čas, no. Ináč veľmi pekne ďakujem za 36 odberov, myslím. Ja za 21. Kde je ten šulipuk? Tam. Ty vajcochl, poď sem. Ty debil! Ty vajcochl. Má gule. Generál bez guli. Ešte Jau! má gule. Oh! Haha. Kamo, kill it. Ja mám 2,5 hápka. Oh! Bau. Toho nenapadlo. No, tak ako. Chvíľu si tu počkáme. Líbový. To strelíš. Au! Ja mám pol hápka. O, kámo, ja som sa kúkala, než... Čo? Čo? To čo bolo? Díky za veci. To čo bolo? On ma prestrelil cez oné? O, kámo. On má hacky? No, všimol som si. Už po ňom strelám. Vidíš toto, jak tu ničím? Nie, ja to nevidím. What? On má fastbow? Toto je nejaká taká hovadzina, že fastbow, alebo čo? Hej, fastbow to je vlastne hack, že rýchlejšie strieľaš. Aha, ja, že toto je normálne v hre. Už to poznám z Craft Money Má 3 hápka, to musíš sundať. 4 hápka. No nech sa vystrčí. Skoro 5 hápok má. Dobre, ty má 2 hápka. Fuck his life. Ja nemám šípy. Ide dole. Mám posledný šíp. Jedno háp... Ja už nemám šípy. Ten ho sundal. Bacha! Nie, ide po tebe strieľať. Ty kokos. Čo na toto? Ty kokos. Lol. Čo? Tam, takto som stál a predo mňou také iba šípy levitujúce, vieš. Aha. Kamo. Ja to asi stopnem, alebo však víš jak. OK, poďme. Ale on tu plne furt pálí. Vajcochop. Počkaj, to už sme poslední 2, ja? Tak to je čas to využiť. Nemá luk, že? Má len gule. Má luk. Má luk? Bacha! OK, už sme v ďalšej aréne a zase máme Insane mod. Kámo, hen tam čum? More, oni majú slime bloky.
OK, Lem- to ja potom nastavím. Ja nedám slime bloky, ja mám lepšie. To je dobré. Ako mne to je jedno, ale pre video. Počkaj, ty máš nejaký kit? Hej, Jakže? enchantera. A ja chcem. No, tak ono. Keď budeš mať souly. Poď tam tým. Počkaj, potom nám dám regen teraz ešte. Fire resistance mám. Máš bloky? Ja mám 2, hej. Do prdele, čo to je? Mám, hej, mám bloky. Dáš polovicu? Poďme k tamtým, lebo oni sa tam začnú enchantovať a to už ich nedáme. Here you are, man. Za tebou sú, debilko. Pomoc, mne bagujem nič, no. Za tebou sú. No, aha. Díky. Mňa nevidíte. Bacha, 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 bacha. Ja sa ich nebojím. Ani oni teba. Akých trápnych? Ty debil. Robí si srandu? Poď. Ne, on ma zabije, pomoc, pomoc! Kamo! On ma zabil. No, to je blbé. Ty kokos. Ty štietka obecná. Stopnuté. Ale teraz Okej. to ja poviem. Sme v ďalšej arene. Aha, okej. OK. Jak si to nastavil? To by si chcel vedieť. Áno, chcem. Potom ti to ukážem po natáčaní. Nie, počkaj, to som ja nechcel zobrať, ja chcem Sharpness 1, aby som z toho urobil Sharpness 2. Nie! Dobre, no. Tak nič. Nemáš nič. Ne? Mám Sharp 1. Ne, pomoc! Ne. Čo je? To baglo. Sa mi to baglo. Ja som tam vložil krompač a meč. Počkaj. Poďme Čo? na tento tu ostrov. Vyzerá to Počkaj. tak, že tam nikto není. Ja nemám žiadnu zbraň, mám iba tak, že diamond sekeru. Poď sem. Som tu. Počkaj, ale potajne. Aha. Skapeš na ebo... Čo? Jak ma mohol zabiť? Ťa zabil? Áno. A ja som zabil jeho. Počkaj, čo mal za meč? Sharpness 1. On ma zabil na 2 rany. Cheater. Kámo. Počkaj, ja si idem pre ona. Do prdele! Ja to keď už tak striham. Počkaj, potom ti to poviem. OK, už sme sa napojili do ďalšej hry. Čo? Nie, ty Arab, ty si mi to vybral. Však tam nič také dobré nebolo. No, len Sharp jednotka, že? Nie, daj mi vec. Akú vec? Daj mi nejakú vec. Ja nemám. Čo máš? Poď, on je s blokami, tu na ďalší ostrov, tam nikto, aha, je tam niekto. Ty jedno, prosím, musíme ísť niekoho zabiť, aj keď nemám brnko. Aha, tu je ďalšia čestka. Čo? To není fér. Dáš mi aspoň dajco z brnka, lebo ma hneď zabijú. Díky. Poďme na tam, dobre, na toho, poďme na tam toho. Počkaj. Aj keď je celý enchant, aj keď je dia. Nie, keby som mal teraz, oné... Luk? Ja mám luk. Tak, pozor! Kamo! On ma skoro zabil. Ukáž, daj to mne. Nedám. Ty to zlomíš. Nezlomím. Trafil som ho. No. Poď sem. Keby sme išli k tým druhým, tak... Poď sem, stoj. Ja nepotrebujem regen, no díky. Ale poďme k tamtým. Ukáž, daj luk, ja ťa tu budem kryť a ty stavaj k tým druhým. Do prdele, skoro som spadol, chlapče. No, super. Máš bloky? Hej. Tak poď stavať, poď. Čo mám urobiť? Tam tým sa postavaj. Ale daj mi luk, ja ťa budem kryť. Tu máš. Máš šípy? Jeden. Tu máš. Tak, díky. Krima. Počkaj, ešte nechoď. Do prdele, skoro som dal. Bacha. Už strieľa, on strieľa z dola, hajzel. Idem pomaličky. OK. No čo je?
Čo? Vystrč. Vystrč, Gabu. Ó, dedejom. Dedejom, brat. Kryjem ťa. Si na ďalšom? Hej, som tu. Tak už ťa nekryjem. A teraz... Je tu ten... Bratu, vypadni na východ. Bratu, vypadni. Vypadni. Som mŕtvy. Vypadni. Aj ty? OK, sme v ďalšej arene. A ja hovorím ako prvý, lebo ja mám vždycky čest, tak ti poviem more. Ty kokos. No a teraz sme sa rozhodli, že dáme solo. Áno. A Čo? Čo to? To jak sa rýchlo postaval ku mne? To je život. Počkaj, je tu že ban? Pupeto. Počkaj, Pupeto nejak zabíja. No však? Nejak rýchlo zabíja, ale mňa nezabije. Lebo ja som moc pekný. Kde si? Keď nikto nevie, jak vyzerám. Až na teba. A mojich kamošov. Ale to je nepodstatné. A mojich... Aha. Nič netuším. Where are you? Čo? Roko, koko, foko, hovno, s tebou, bratu, na tvojej východnej máme. Kamo, on si myslí, že ma zabije tými jeho trapnými strelami z Teska za 5009 eur. A ak ma zabiješ, tak ti obchám do huby melón. Tu pán Herkules sa rozhodol, že pôjdeme do normál. Lebo my to nevieme hrať. Aspoň ja to neviem hrať, som v tom noob, tak ti poviem. No a ja myslím, že viem. Počkaj, tu máš aj normálne česty? Wow, železný meč. Tu máš aj normálne česty? No. Aha, tak to som nevedel. A tu máš oné, Stone Sword. Ďakujem. Bacha, už sa sem niekto stáva. Čo je? To čo bolo? Uvidíme sa v ďalšej aréne. Ok, sme v ďalšej aréne. Teraz zase s Insane. OK, a ešte som chcel povedať, ale to asi bude na začiatku videa. Čo robíš? Čo je? Tebe šibe? Čo? To Kerry ma zostrelil! To Kerry, debil, ma zostrelil! Ty vytáham vajca! OK, ešte som to asi no, bude to na začiatku videa, ale to nevadí vôbec. Tá sprostá vrony! Ak sa tak volá. Go. Si mŕtvy, môj milý. Nejsom. Ja som Batman. Čo má? Zakop sa. Idú na mňa. Digmore, Iron. Digmore, Ty máš heky. Nemám heky. Má 9 života. Tomu sa hovorí skill. Čo robíš? Skríšané. Si debil? Prosím ťa, ty si dobrý uchylák. Pozri. Ne, to nemá byť to, čo... Ja som skoro sa podkopal. A kde sú? Vajcochlop zales do diery. Kde sú? Oni si myslia, že som mŕtvy, čo? Si myslia, že som mŕtvy, ale ja nezomieram. Lebo si Rus. Áno. A pijem vodku. Ja milujem vodku. No Riti, nestrieľaj po mňa, lebo ti dám gáča do huby, more. Čo robíš? Jak ma to... Počkaj, nehovor mi. Ja som ho... Zhodil. To fakt? Áno. OK, som si ešte pozrel videjko. Čo? No. OK, nevadí. Hovnovo.
No tak ty si mi zobral luk, tak ja ti zoberiem šípy. Kajnum, nie, ale ja nič nemám. Ale ja nič nemám. Potom ani ja nebudem mať nič. Hej, hoď mi aspoň luk. Ja budem lukostrelec. Poď sem, enchantem ti oný meč na Sharp 2. Ne, ty mi to ukradneš. Ne, vážne, ja sa nemusíš bať. Keď tak škole ti to vynadám. Áno. A že ak zajtra neprídem. Prídeš. Nech tam meč. Daj mi ho. Ale ne, tu máš. No ďakujem. Počkaj, ja som dokonalý lukostrelec a kúkaj, ak nič netušil a spadol. Spadol? Áno. Čakaj, ja sa idem stavať. Kriem Dávaj bacha. Kriem ťa, hovno. Hovno, ja som ho skoro zabil. Však si ho zabil. Sem, poď. Pujakača. Mám stejky. Poď sem, ja tu skapem. Skap. Kde si? Ale nezabíja rakovina. Tu som. Aha. Ja ho chcem meč. Gačo zabiť. Do prdele! Gačo. Nehaj ma. Žiješ? Áno! Čo? Piča! OK, sme v ďalšej aréne. A jak nastavíš toto, prosím ťa? Jak toto? Ukážem ti to, no vlastne toto je posledná hra. A Ježiš. ti to ukážem. Dobre. Že ty si mi zase zobral meč? Správne. Šikulka si ty. No ďakujem. Ja nemám žiadny armor. Dá svidania. Ty svíňa pojebaná. Tu máš, počkaj, poď sem. Ja sa tu u teba napípam, počúvaj. Poď sem, tu máš. Dánke, bratu. Nemáš za čo, bratu. Dobre, bratu, ideme na nich, bratu. Zajebem. My východňári a sereme na drevo. Jak bezďáci, jau. Počkaj, toto nemá byť úražka ako proti východňárom, ale Dori ti s tvojím knockbackom. Double. Triple. Aha, to si ty. Ja som ťa chcel zabiť, že budem... Som dal poison. Poď sem, dať čo ti dám. Čo? Veľké hovno, ale ne, tu máš. A toto si už nechám. OK. Na čo mi je Stone Sword Sharpness 1? No! Pič! Nie, bratu! Som zomrel. Ale ja žijem. Ne, hovno! Bratu, ja žijem. Ja som prežil. Ja som king. Ja No poď. Nie, ja žijem. Vydrž, bratu. Ja to dám. Proste som pán. Jau. Počúvaj moje rímy. Pukačika. Je. Zober si hneď vedľa teba sú Iron Leggings. Gate. Zožereme. Jau. Počúvaj môj rap. Prosím vás, prispejte. V popisku budete mať na donate, aby ste prispeli na operáciu tohto retardovanú kačku. Ja som DJ Kačka, vyoperujem ti mozog jak tá moja alergologička, jau. Ty budeš rapper jak Porty, ty kokos. Budem rytmus. Ty kokos! Čo? Kúkni sa na stred. Ale to nemôže byť predsa také strašné. Čo robíš? Kde si? Dig, nebaguj. Dig, ono to baguje jak sračka. Máš tu obsidian. Ja, no to mi došlo. Jak sa chceš dostať von? Do prdele, ona nejde zdá. Tak to nespojím, no, idem zo Sharpness jednotkou, ale potom keď skapem, tak to není moja chyba. Za to budú môcť bugy. Maminka sveta, čo robíš? Prečo pri mne nestojíš? Tu, bez toto sa nedostaneš. Jo,
Som Red Mouse, jak sa patrí. To je swag, čo? Tu taký šip, ne? Taký šip tu vytrča. Taký gačo z teba bude, jak talianská pomazanka. Ne. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, zanechajte like. Ak nie, aj tak like. Prosím vás, dajte ten like pre operáciu tohto retardovaného malého. Ja sa s vami lúčim a čau. Pozdrav.